Vítajte. Dnes sa pozrieme na niečo, čo možno znie trochu, nudne. Meranie a ukazovatele v ekonomike. Ale platí, že čo sa meria, to sa riadi. A možno meriame zle. Presne. Máme tu podklady z jednej zaujímavej prednášky o postpracovnej ekonomike. Tvrdí sa tam, že tradičné veci ako HDP alebo miera nezamestnanosti, že v dobe automatizácie už asi nestačia. Áno, presne tak. To HDP, ktoré vzniklo ešte v 30. rokoch, že? Sleduje hlavne objem transakcií spotrebu. Ale vôbec nevidí, či tie peniaze, čo ľudia míňajú, sú zo mzdy alebo z nejakej podpory, alebo či sú to výnosy z majetku. Proste skrýva detaily. A tie metriky práce? Nezamestnanosť a tak? No tie sú čoraz menej spoľahlivé, ako si povedala. Automatizácia. Tá logicky tlačí na znižovanie nákladov na prácu, takže pozerať len na nezamestnanosť alebo mzdy môže to byť dosť zavádzajúce, aj keď sledovať trendy je stále užitočné, samozrejme. No a tu sa dostávame k tomu hlavnému návrhu. Index ekonomickej agencie, skrátené EIA. Ak som to správne pochopila, ide o to zmerať, aká časť kúpnej sily ľudí, pramení z vlastníctva. Dividendy, nájomné úroky oproti tej mzde alebo štátnym transferom. Je to tak? Áno. Základná myšlienka je presne táto. EIA má, povedzme, 3 kľúčové zložky. Prvá sú príjmy z vlastníctva, tie skôr zvyšujú. To je tá časť, ktorá by mala, teoreticky, s automatizáciou rásť. Jasné. Druhá sú mzdy, tie sa stále počítajú pozitívne, ale s nižšou váhu. Používajú tam termín beta. Prečo? Lebo sa čaká, že mzdy budú menej stabilné kvôli tej automatizácii. A tá tretia zložka? A tretia sú transfery, čiže štátne dávky, sociálka, možno budúci základný príjem a podobne. A tieto skóre indexu znižujú. Aha, takže vzorec by bol niečo ako vlastníctvo plus nejaká menšia váha krát mzdy mínus transfery a to celé sa potom preškáluje asi od 0 do 100. Áno, presne tak. Na škálu 0-100. A čo je naozaj dôležité, meria sa to až na úrovni okresov. To je tá najnižšia možná úroveň v USA napríklad. To by mohlo ukázať obrovské rozdiely medzi regiónmi, že? Taká heatmapa krajiny. Presne tak. Granularita je kľúčová. Umožňuje vidieť, ako na tom tá ekonomika reálne je v jednotlivých komunitách a ten EAI potom nie len popisný, akože len ukáže, odkiaľ idú peniaze, ale môže byť aj, návodom pre politiky. Ako napríklad? Ak nejaký okres má príliš vysokú závislosť od transferov, je to signál. Signál, že niečo nie je v poriadku. Že by sa malo skôr podporiť to vlastníctvo alebo tvorba, lepšie platených miestnych prác. Zaujímavé. Ale prečo ten dôraz na vlastníctvo? Prečo nie radšej tie transfery, ako napríklad ten univerzálny základný príjem, UBI? Veľa sa o tom hovorí. Ten zdroj argumentuje viacerými rizikami. Pri veľkých, centralizovaných programoch, ako sú tie transfery, ľahko sa stanú politickým bojiskom a lákadlom pre takéto neproduktívne získavanie výhod. Ten rent-seeking. Hrozí byrokracia, neefektivita, možno aj politické zneužitie. Plošné dávky navyše môžu maskovať skutočné lokálne problémy a oslabovať trhové signály. A potom je tu samozrejme tá fiškálna záťaž, dane alebo dlh. Čiže riešenie vidí skôr lokálne, podporovať príjmy priamo v komunitách? Áno, presadzuje sa princíp subsidiarity. Teda rozhodnutia a nástroje by mali ostať čo najlokálnejšie. Preto tá myšlienka merať EAI na úrovni okresov. Tie okresy ako laboratória? Presne. V USA by to bolo vyše 3100 takých laboratórií. Každý okres by mohol skúšať rôzne veci na podporu vlastníctva, napríklad pozemkové dividendy alebo tie zamestnanecké akciové plány, ESOPy. A sledovať, ako sa mení EEI? Áno, sledovať dopad v reálnom čase. Úspešné modely by sa potom mohli šíriť a zároveň by to bránilo tej prílišnej koncentrácii moci, tomu, čo niektorí volajú technofeudalizmus. Znie to logicky. A ešte ten argument, že EI môže zosúladiť záujmy, dokonca aj elít. Akože aj bohatí potrebujú, aby ľudia mali peniaze. V podstate áno. Myšlienka je, že EI robí ten spoločný záujem, stabilný dopyt viditeľným.
Firmy potrebujú zákazníkov, banky potrebujú solventných klientov. Aj tí najbohatší potrebujú funkčnú ekonomiku, kde ľudia môžu míňať. Extrémna koncentrácia bohatstva, ktorú by EI jasne ukázalo, by bola dlhodobo škodlivá pre všetkých. Takže meranie distribúcie vlastníctva môže motivovať k jej rozširovaniu. A čo tie garancie pracovných miest? To sa často spomína ako riešenie. Prečo ten zdroj tvrdí, že pracovné miesta nás nezachránia? Argumentuje sa hlavne neefektivitou a často aj negatívnym vnímaním tých umelo vytvorených miest. Make work. Základný tlak automatizácie vždy bude na minimalizáciu ľudskej práce. Firmy chcú menej zamestnancov, nie viac. Garantovať prácu ide proste proti tomuto trendu. Ako sa tento pohľad líši od takých tých tradičných ľavicových modelov, socializmus a podobne? Podľa toho zdroja, ten kľúčový rozdiel je v postoji k súkromnému vlastníctvu a trhu. Tento prístup, tá postpracovná ekonomika, sa snaží súkromné vlastníctvo tých produktívnych aktív rozšíriť na čo najviac ľudí a zachovať trhové signály. A tie centralizované modely? Tie ho zvyčajne obmedzujú alebo rušia a tým vlastne potláčajú tie dôležité cenové signály. Rozumiem. A ešte ten mýtus, že technológia vždy vytvorí dosť nových miest. Áno, tu ten zdroj hovorí o antropocentrickom klame. To je ten náš predpoklad, že nové potreby musia vždy uspokojovať ľudia. Ale nemusia. Nemusia. Technológia, hlavne AI, či je čoraz lepšia v uspokojovaní tých potreb. Efektívnejšie, lacnejšie. Ekonomika je v tomto, ako sa hovorí, agnostická voči druhu. Je jedno, či prácu robí človek alebo stroj. Takže sledovať len pracovné metriky už naozaj nestačí. Treba sa pozrieť na to, kto vlastní ten kapitál. Presne tak. Kto vlastní kapitál, ktorý poháňa tie technológie? Dobre, čiže ak to zhrniem. Vstupujeme do éry, kde tie staré ekonomické kompasy, ako HDP a nezamestnanosť, už ukazujú, možno zlým smerom. Navrhuje sa alternatíva ako EAI, ktorá sa pozerá na ekonomickú silu plynúcu z vlastníctva a zdôrazňuje skôr lokálne, decentralizované riešenia, nie veľké centrálne programy alebo spoliehanie sa na prácu ako kedysi. Presne tak. A to otvára tú zásadnú otázku na zamyslenie pre nás všetkých. Ak práca naozaj prestáva byť tým hlavným zdrojom príjmu a identity pre mnohých, ako by mohla vyzerať nejaká nová spoločenská zmluva? Ako by sme mohli reálne rozšíriť ten prístup k vlastníctvu produktívnych aktív? A možno ešte konkrétnejšie. Aké experimenty by mohli naše vlastné komunity, mestá, obce začať už dnes, aby posilnili tú svoju ekonomickú agenciu? Nezávisle od toho tradičného trhu práce.